Gymnázium v Piešťanoch dnes poctil návštevou japonský veľvyslanec na Slovensku. Študenti mu pripravili špeciálny program, predviedli nielen jazykové schopnosti, ale aj hĺbkové vedomosti japonských reálií a kultúry. Pripravili tiež špeciálnu výstavu k 80. výročiu zhodenia atomových bôb na mestách Hirošima a Nagasaki, ktoré si pripomenieme v auguste. Toto sa stalo pred 80 rokmi, v roku 1945, a dnes už dokonca aj v Japonsku ľudia pomaly zabúdajú. O tejto tragédii je potrebné informovať aj ďalšie generácie, a keď vidím záujem týchto mladých ľudí a ich vedomostí, cítim sa poctený a úspešný. Táto výstava bude trvať od mája do septembra, aby to zachytilo či už tohtoročných maturantov alebo budúcoročných prvákov. Tieto plagáty boli poslané priamo z Japonska. Myslím si, že teda je to tragédia, o ktorej by sa malo hovoriť. Aj nás ako Slovákov to zaujíma a že to je vlastne niečo celosvetové, z čoho aj my si musíme zobrať istým spôsobom ponaučenie. 8 inšpiratívnych rodín a detí si v Košiciach prevzalo ocenenie Zlatý dážnik 2025. Ide o symbol uznania pre rodiny, ktoré prispievajú k ochrane detí.